Takže vrátil som sa po, hádam, 22 rokoch na Duchonku. Na miesto, kde sme v detstve trávili občas s rodičmi dovolenky na chate. A poviem vám, že sa to tu poriadne zmenilo. V podstate tuto na Hradzi je to jediné funkčné zariadenie, kde sa dá stravovať, kde sa dá kúpiť si kofolka a podobne. Príroda je tu nádherná, príroda je tu ešte krajšia, ako tu bola pred tými 22 rokmi, len proste tie chaty a tá oblasť chatárska celá je veľmi schátrala a vo veľmi zlom stave. Čiže neprežívam až takú eufóriu a takú emóciu, ako by som chcel.